Ináč ja mám na skupine Loizo rád ich muziku, ich texty, ich oblečenie, ale je na nej ešte niečo úžasné a budete mať príležitosť dnes večer to dosyta vychutnať. A to je Marošov smiech. Ja ho nazývam slovanským smiechom. To je koktajl radosti, šialenstva, naivnosti, dobroty, zmyslu pre humor a tam celkom dole tečie taký zvláštny pramienok smutku. Všímajte si to. Marián Kochanský so spoluhráčmi zo skupiny Loizo pôsobil na domácej hudobnej scéne nepretržite takmer 25 rokov. Okrem vlastného svojrázneho smiechu ho celý čas vystihoval aj talent rozosmiať iných. Na opasku je to správny muž. Čelista aj trubkár hrajú na doraz. Harpistka sa tak nehúpe veselý má. On nič nerobil normálne. Marian. On bol absolútne antitechnický typ. On bol antitalent na veci technické. Vedel zorganizovať všetko. Všetko, čo si on vymyslel a zmyslel, on vybavil. Ale len po tej organizačnej stránke už to musel urobiť niekto iný. Čiže ako sa hovorí, že dejte mi lidi, ja to udelám. Ale on naozaj všetko, čo vymyslel, chcel dotiahnuť do toho zdarného konca a sa mu to vždy teda podarilo. Jeden náš dobrý známy vyslovil takú myšlienku, že lebo vie, že hudobné vzdelanie nejaká, alebo nejaký, že by sme boli nejakí špičkoví muzikanti, čo mu bolo jasné, tak povedal, že bohužiaľ nie každý Loizo je muzikant, ale nie každý muzikant je Loizo. Narodil sa v roku 1955 v Partizánskom ako najmladší z troch detí. Jeho útle detstvo poznačila operácia vrodenej očnej vady. Po troch mesiacoch, ktoré strávil sám v nemocnici v Kroměříži, sa tak silnejšie naviazal na svoju rodinu. U Kochanských bola humoristkou s hereckými sklonmi večne veselá mama. Často s ním doma spievala a s otcom ho od malička viedla k hre na akordeón. Ty máš so sebou niečo, čo je pre skupinu Loizo také charakteristické. To je akordeofón? Nie, to je akordeón, alebo tiež ľudová harmonika, ale akordeón spôr kvôli tým klávesom. Je tam ten telefón, je tam nefunkčné rádio Hitachi z 50-tych rokov. Mal som ťažkú otázku, keď jeden človek došiel a že hrá to? Som mohol odpovedať iba, že keby to hralo, tak nehrám ja. Tak jediný funkčný prístroj na nej je tento zvonček. V polovici 60-tych rokov sa rodina presťahovala do Bratislavy. Marián úspešne ukončil ľudovú školu umenia, hru na akordeón. Za odmenu ho otec zobral na jeho obľúbené jedlo, sviečkovú na smotane, do slovenskej reštaurácie. Neskôr na všetky zážitky z detstva, maminu výbornú kuchyňu a jej veľký koníček šitie spomínal rád a s nostalgiou. Na múky, roztrhla si pančuchy, doma plače celý deň. Nedela je hrozný deň, na to chcem nový lak, vyzerá už ako vrak, do motora ruku dám. A on sa tu staví, Rodičia sa zakrátko odsťahovali do Poľska, kde jeho otec pôsobil v diplomatických službách. O Mariána sa vtedy staral starší brat so sestrou. O dva roky neskôr, keď dosiahol vek 15 rokov, tiež odišiel do Varšavy. Tu navštevoval strednú školu pre deti diplomatov. Neskôr študoval rok muzikológiu na miestnej univerzite.
Popri tom sa zdokonaľoval v hraní a stále túžil po vlastnej skupine. Marošovi sa strašne ľúbili tie poľské tzv. Kapely podvúrkové. Akože také presne to, čo sme my hrali. Akože na dlažbe, oni to volali dlažbový folk a na dlažbe hrali. No a keď nás chceli niekde zaradiť na festivale Martinskej politickej piesne, že aký žáner sme, no tak potom sme tam napísali, že dlažbový folk, hej. Lebo to stadiaľ pochádzalo, on to tak vymyslel, že takto by to mohlo byť, no. V roku 1973 sa vrátil do Bratislavy a stal sa poslucháčom Vysokej školy ekonomickej. Sústredil okolo seba skupinu niekoľkých spolužiakov, s ktorými začal pravidelne hrávať. Najskôr len pre vlastnú zábavu a potešenie kamarátov. Názov Lojzo vznikol v podstate podľa prvej pesničky, ktorú sme hrali spolu s Marianom. Na Vysokej škole ekonomickej bolo také jedno obdobie raz ročne, že sa vyhlasovala súťaž tvorivosti mládeže. To za socikoľko fungovalo. No a Marian povedal, že zo Srandiša poďme tam, bude psína. A zostáva asi také, že tri gitary a jedna harmonika na Nešporovom internáte v jedálni sa tu celé dialo, boli nejaké recitačné a takéto. No my sme tam prišli akože s muzikou, len nikto sa na tým nezamýšľal, že teda, že nejaký názov, formácie alebo čo. Jednu pesničku, čo sme mali na cvičení, tak to bola práve pesnička Lojzo, ktorá sa hráva do dneska na každom koncerte. A tak sa nás opýtal ten moderátor, kolega študent, že teda čo im zahráme, tak sa bude volať pesnička, a Marian povedal, že Lojzo. A že ešte sa vráti späť, že rád by sa opýtal, ako sa volá tá formácia, to hudobné zoskupenie teda, aký máme názov. Som sa na tým nikdy nezamýšľal, tak Mariana nič nenapadlo lepšie, ako povedal, že tiež Lojzo. No a druhá pesnička, ktorú vám nám zahráte, tak povedal, že aj tá sa bude volať Lojzo. Takže tam to tak spontánne nejako vzniklo. Až dodatočne vzniklo to, že Lojzo znamená ľudový orchester jednoduché zabavy obyvateľstva. To vymysleli naši kamaráti z Kremického divadla v podzemí, pretože ľuďom to stále nedalo spať, že za tým niečo je, že teda nikto z nás nie je Alois alebo Lojzo, že teda čo za tým je, tak keď si to ľudia pýtali silou mocou vysvetlenie, tak títo chlapci to takto vymysleli. Počas štúdia na vysokej škole sa oženil s priateľkou Evou. V roku 1976 sa stal otcom syna Mareka. O 5 rokov neskôr sa narodila dcéra Michaela. Po skončení školy sa všetci členovia kapely zamestnali. Marián bol referentom v Zdroji a neskôr ekonóm domova dôchodcov. Ja som veľakrát nad tým rozmýšľal, že vlastne kedy som začal vnímať otca prvýkrát, hej, ako, že kedy bol ten prvý moment, že taký zapamätateľný, ale nedošiel som na to, ale pamätám si určite také veci typu vianočný stromček a zarezávanie ho do toho stojana. A v súvislosti s otcom to bolo veľmi komické, keďže on je v tomto úplný, bol teda v tomto antitalent, čo sa týka nejakých takýchto zručností domácich, tak bola to vždy komédia. V skupine bratislavských ekonómov sa onedlho pridala partia recesistov z Vysokej školy dopravnej. Tí zo Žiliny prišli aj s nápadom vystupovať v originálnych kostýmoch. História kapely Lojzo sa datuje od septembra 1982. Jej založenia sa už nedočkali Mariánovi rodičia, ktorí zomreli vo veľmi mladom veku. Vykračuje po ulici, ledva, že sa sunie. S vlastnou zitou, obezitou, prechádza sa kľudne. Týždy na jej kypre tvary krásne línie. Ako sa jej dobre darí v našej malej krajine. Jedinečná šanca dozvedieť sa, čo vás čaká, čo vás neminie. Horoskopy. Na budúci týždeň dozviete sa všetko, čo vás čaká, čo vás neminie. Záruka nášho úspechu bola v tom, že my sme donesli niečo úplne nové. Že je to pekné o prírode, o láske a tak. A zrazu taký bláznik, teplako, začali tam nejaké ančasy dráko, volvo a ukulele. A skrátka niečo úplne iné a to sa tým ľuďom páčilo, že niečo nové došlo. Baretka je celosvetový symbol, je to robotníkov celosvetový klobúk. Je to vážne oblečenie, proste ja si myslím, že ho poznajú na celom svete a to je dosť závažná vec. Ono sa síce delí aj na mužskú a dámskú baretku, lebo mužská baretka má taký maličký, tuto, taký cicík a ženská nemá.
Takže patrí ešte k nám z toho dôvodu, že pasuje veľmi dobre k teplákovému oblečeniu a k teniskám, pretože je to také športové. Ten motýlik, ktorý nosíme, to je už iba také ako, že do spoločnosti. My nie sme Taliani, my nie sme Taliani Lenka. My nie sme Taliani, my nie sme Taliani Lenka. My nie sme Taliani, my nie sme Taliani Lenka. Bolo veľmi ťažké rozpoznať u Maroša, kedy tvorí a kedy si len tak akože hrá na harmoniku, lebo on keď si aj doma na harmoniku hral, tak ja som si vždy myslela, že tú harmoniku opravuje. Proste pre mňa to boli také tóny, ktoré mi nevyzerali akože niečo tvorí. Ale stalo sa nespočetne veľa razy, že keď som sa v noci zobudila, tak som zistila, že sa svieti v kuchyni a proste v kuchyni si niečo písal, zapisoval a rozmýšľal, či to bolo 2 hodiny ráno, 3 hodiny ráno, úplne v pohode. Tie jeho nápady sú také nekonečné, že čo on priniesol nám na jednu skúšku, jednu pani a hovorím, tak táto pani je z baletu Národného divadla, tamto máte sáčky, oblečte si tie labute a ideme cvičiť labute jazero. A najprv akože čo mu šibe. No a naozaj my sme potom tancovali normálne, jak labute, oblečení. Kapela Loizo bola v začiatkoch populárnejšia skôr v Čechách. Pamätným sa stalo nahrávanie prvej platne. Kapela kúpila 50 litrov burčiaku, do štúdia pozvala početné publikum a album s neopakovateľnou atmosférou bol o niekoľko hodín na svete. Jedno z prvých súťaží, do ktorých sme sa zapojili, bol Triangel. V tých kategóriách ako humoru sme išli s pesničkou Anča si drahá ako Volvo, kde v podstate nás nechceli pustiť teplákov, že akože v teplákov v televízii nemôžeme vystupovať. No tak sme si obliekli tesilové nohavice, košele s kravatami, dali sme si tie glotové rukávy a baretky nám povolili. Jožko Kaiser z televízie nám telefonoval, že sme vyhrali toto kolo a nám gratuluje. Potom prišiel Triangel, už sme kúkali, že keď nás budú vyhlasovať a nás ani nespomenuli vôbec nič. Potom oni nám povedali, že na ministerstve kultúry robila nejaká Anna, ktorá mala Volvo a že ako ona k tomu príde, že ona si myslela, že to sme na ňu zložili. A že ako ona k tomu príde, že 24 hodín denne robí a potom ma počúva takéto voloviny v televízii a nedôstojné, neviem čo. No, takže v podstate sme mali taký tichý zákaz televízii vôbec vystupovať. Ne? Kau je iba známe sníkom, čo je vraví, že je naj. Keď ju večer pozvem do parku, zistiť vôbec, čo je v nej. Odmieta vždy moju pozvánku a šetne ku mintým sprej. FIFA, Fiji, Fly Away. Si drahá ako Volvo, Anča, si drahá ako Volvo, Anča, si drahá ako neplatené voľno, Anča, si drahá. Asi som si začal tieto veci uvedomovať, čo sa týka otcovho hrania, alebo už by som povedal to, čo otec a skupina Loizo znamená na základnej škole. Tam akože som došiel do školy, boli tam spolužiaci, boli tam učitelia a učitelia teda poznali skupinu, lebo už v tých časoch teda hity typu Anča si drahá kolo na centrálnom trhovisku frčali. A vtedy som si to vlastne začal uvedomovať, že teda ten otec naozaj niečo asi pre tých ľudí znamená, lebo väčšina ho našťastie teda akceptovala a mala rada. Z tej strednej a staršej generácie možno, tí mladí, ako stalo sa mi koľkokrát na základnej škole, že spolužiak vyhral nejakú, neviem, matematickú olympiádu a dostal platňu Loiza. A teda došiel, vraví, no tak som mohol dostať radšej tú vlatanku, alebo
tým, alebo niekto, kto vtedy teda už fungoval z týchto kapiel. Ale v konečnom dôsledku o 2 roky zase povedal, že vieš čo, ja keď doma vysávam, si vždycky zapnem platňu Lojza. Marice a pasa spája ulice. Na poschodí robia fotky, musíš tapiť veľmi krutky. Odfotia ťa samého, veselého, chladného. Kuber, co z divadla, protézami vypadla. Parma si dnes vyskúša a rodu kráľa Artusa. Maraš bol veľký lokál patriot a Bratislavu veľmi mal rád a miloval. On býval predtým pod Hradom. A jeho veľmi ovplyvnili tento život ako starej Bratislavy, lebo v podstate tam sa búralo, tam sa stávalo a tak ďalej. Čiže jeho ten život ovplyvnil a preto on do pesniček hlavne dával bratislavské, to bolo bratislavské tango, centrálne trhovisko, to zase ospeval to staré centrálne trhovisko, kde sme naozaj chodievali na tú húrku. Dnešnom zvonie kráľom pripomína zašlú krásu dní. Neponáhľa, neutieká s kľudom, večer sa na konce objaví. Je to naše nenáci, my sme gro koncertov hrávali cez víkendy. Čím v podstate bola ukradnutá rodina o otcov, by som povedal, tí, čo boli ženatí a deti boli malé, takže tie decka si nás moc neužili, ale na druhej strane, z egoistického pohľadu to skýtalo takú ilúziu slobodného života. Maroš to vtedy raz hodnotil, že za posledných 5 rokov sme podali 2 zlepšovacie a dostali 3 rozvodové návrhy. Asi tak to vyzeralo, no, lebo sme neboli furt doma. Marián Kochanský sa rozviedol a začal žiť s partnerkou Dagmar. V roku 1989 sa narodila jeho druhá dcéra, Denisa. Vždycky každému z nás pomohol, keď bolo treba. To je asi normálne, to robí každý otec. Chodili sme v podstate na dovolenky spolu. On sa snažil, hlavne keď sa narodila Deniska, čo je v niektorých prípadoch naozaj náročné a komplikované, už urobiť medzi deťmi z dvoch partnerstiev, ako ich dať dokopy. A o to sa snažili, mu to vyšlo. My sme, teda ja aj Miška s Deniskou, vychádzame veľmi dobre. A ja si myslím, že tomu robilo, to neviem to vysvetliť, no, že tomu robilo rado, že jednoducho, hlavne, že tie deti má. Všetky tie koncerty, ktoré vlastne absolvoval v období, keď sme teda už bývali v tejto spoločnej domácnosti, som s ním musela potom odkonzultovať. To znamená, že vždy, keď sa vrátil z tej nejakej šnúry piatok, sobota, nedeľa, tak či to bolo 2-3 hodiny ráno, prišiel do spálne. Dagmar, spíš? Asi takýmto tónom. No tak povedzte, že spím. Tak automaticky sme sa presunuli do kuchyne a proste rozoberali sme, či sa im darilo, či sa im nedarilo, čo sa mu páčilo, čo nie. Ale už si potom išiel lahnúť a ja som išla ráno po 7 do roboty. Prišiel za mnou jeden plný dôvery, predstavil sa, že je priamo z výroby, ponúkol mi nové panty do dverí, keď veľmi budem chcieť, aj rámis hotový. Pridružená výroba vraj teraz hýbe svet, čo stalo sa nám nemožné, ona spraví hneď. Nikdy sme profesionáli neboli, ako len to, nebolo to našim zamestnaním, ale
To sa nedá vyhovárať, hej, keď vám príde plná sála alebo plný amfiteáter, tak musíte byť ako profesionáli. Nemôžete povedať, počkajte, my sme amatéri. My len teraz, keď sa pomýlime, nič sa medie. Že Maroš vysadoval tú profesionalitu od nás, čo sa týka v rámci našich možností. Hej. Ale vždy každý musel ísť do roboty a nikdy sme neboli závislí od toho, že koľko budeme hrať a ako budeme hrať. Čo bolo preto dobré, hej, že sme sa nejak zdeformovali len kvôli nejakému hraniu a tak ďalej. No. Takže my ešte do poslednej chvíli sme nemali nikdy manažéra, ktorý nám objednával koncerty. Vždy sme hrali len to, čo prišlo. Hej. Prišlo do balky, Maroš vybral, toto môžeme hrať, toto nemôžeme, lebo Jožino je na služobné, ten je tam, to nemôžeme, tak sme hrávali. Keď sme boli aj utiahané, neviem ako kone, že ešte sme mali pred sebou ďalšie hranie. Vždycky to vedel nejako tak rozprúdiť a dodať tak nejaké entuziasmu, že to pročalo to ďalej. No vedel vždycky nájsť vľudné slovo alebo nejakú srandu vedel spraviť proste, že vedel rozhýbať tú kapelu, aj keď sme už boli takí, že užité umenie, že už neutiahneme a tak utiahneme. A išiel vzorom, som videl, koľkokrát mal objektívne zdravotné problémy, či to boli kríže, alebo to bol tlak, alebo cukrovka, alebo čo. A som videl, že má problém to zvládať, ale proste on sa v tomto sa nedal zlomiť to, keby aj neviem čo, keby štvornožky, tak sa hralo. Ja si pamätám, keď mal vytknutý členok nohu v sádre, ale mal koncert a on povedal, že ja im to nemôžem urobiť, že ho neodohrám, tak si dal odrezať sádru napriek všetkým zákazom a v podstate so zlomenou nohou odohral ten koncert. Tak on ako toto bral veľmi, veľmi teda zásadovo, že teda keď už sa s niekým dohodne a keď na niečom pracuje, tak to musí dokončiť do konca. A k tomu viedol aj mňa, aj teda svoje deti, že keď niečo začneš a to nedokončíš, tak to je prúser. Tak jej napíš odkáž, že ti je ľúto, tak jej zakryň, že si zostal tu sám. Tak jej napíš odkáž, že ti je ľúto, tak jej zakryň, že si zostal tu sám. Počas nášho 20-ročného spoločného života sme mali 4 pokusy o sobáš náš, ktoré nám teda nevyšli. Posledný pokus mal byť 25. marca, vtedy je náhodou teda aj Mariana, roku 2006, čiže skoro jeden mesiac pred Marošovou smrťou. Len už v tom čase od 13. marca bol Marian v nemocnici a vtedy bol len na sobotu na nedeľu doma na priepustku. Tak to sme si povedali, že nie, že keď sa z toho dostane, tak potom. Okrem hudby pre vlastnú kapelu písal aj skladby iným interpretom. Práve dve pesničky, ktoré zložil pre kolegov muzikantov Mira Šbírku a Joža Ráža, považoval vo svojej tvorbe za zlomové. Slávností bolo, už hádam dosť, každý má svoju pravdu pravd. Čertové kolo vyliata zlost, nik nie je zajko ani pav. Len v dávnych bajkách otec to tvoril strašne dlho. On písal 3/4 roka text každým budúre Vianoce, čo teda viem o jedinom texte, že dlho písal a písal ho teda nejako plánovane, že ja to musím napísať, lebo to je krásne. A aj tá hudba, ktorú teda samozrejme sa asistencia výraznej pomoci umeleckej Fera Grigláka urobili, tak ja si myslím, že ona sa ani nedá prekonať. V roku 2005 sa kapela chystala na ďalšie zahraničné turné. Plánovanú cestu do Ameriky však znemožnila ťažká choroba, ktorú Mariánovi Kochanskému diagnostikovali. Napriek odhodlaniu vyliečiť sa,
jej o 12 mesiacov v apríli 2006 ako 50-ročný podľahol. So skupinou Lojzo pripomínal zabudnuté, príjemné drobnosti bežného života. Tie, aj s jeho charakteristickým smiechom, ostali v jeho pesničkách. V živote sa nezmierim s tým, že tu proste Maroš nie je, ale museli sme sa s tým naučiť žiť, hej. Život ide naozaj ďalej a tým, že ja som stále v prostredí, kde sme prežili tých 20 rokov, ja ho tu stále vidím, ja ho tu stále cítim, takže my sa občas spolu aj porozprávame, ja mu občas aj vynadám, že na nás nedáva dosť dobrý pozor, ale chýba ako človek, predovšetkým teda ako človek. To, že tu fyzicky nie je. Lebo naozaj nie je to, ako to Maroš vyjadril, že vieš, keď človek umrie, to nie je ako odísť na dovolenku, že sa potom po nejakom čase vrátiš, že zazvoníš u tých dverí a tie dvere sa otvoria a tam ten človek stojí. Smrť taká nie je. Na centrálnom trhu disku na hrážu na kolerách. V sobotu tam bežím tričku, zo sáčko míňam svoj plat. Vrátie na tú krmatičku, na kole dobre je stáť. Večer tam už ležím v tričku, spievam a nemôžem stať. Na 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 na